Virtuálna realita je technológia, ktorá umožňuje ľuďom zažiť virtuálne prostredia, vytvorené počítačom, zažiť ich čo najviac realisticky, čo najviac spohlcujúco. Je to možné vďaka okuliárom, ktoré nám dávajú pocit hĺbky a umožňujú nám pohybovať sa vo virtuálnom priestore spôsobom, ktorý je nám prirodzený, to znamená pohybom nášho tela, na rozdiel od pohybu myšky a klávesnice. Je to preprave ľudí na miesta zažití zážitkov, ktoré bolo veľmi ťažké, dokonca až nemožné zažiť v reálnom svete. Holodeck je projekt, ktorý vyvíja naše XR oddelenie. Projekt ako taký poskytuje platformu na manažovanie aplikácií vo virtuálnej realite, kde sa hráči nachádzajúci sa v jednom reálnom priestore môžu napojiť do virtuálnej reality a spolu interagovať s objektami a s týmto virtuálnym prostredím. Holodeck je jedinečný projekt, lebo je tam ten multiplayer, čo vlastne znamená, že hráči môžu prežívať ten istý zážitok z virtuálneho prostredia naraz. A ďalšia vec je kalibrácia na reálny priestor, v ktorom sa títo hráči nachádzajú. A ďalšia vec je admin aplikácia, ktorá umožňuje adminu užívateľovi cez svoj smartfón mať náhľad do tohto virtuálneho prostredia. Umožňuje mu manažovať celé toto prostredie, meniť celý priebeh toho virtuálneho zážitku. Potenciálne využitie holodecku je fakt v rôznych sférach, ako napríklad v zábavnom priemysle to môže byť lasertag alebo escape room. V športe to môžu byť nejaké športové trenažéry, na pracovisku to môže byť nejaká kolaboratívna práca v architektúre alebo v product designe. Taktiež to môžu byť nejaké kolaboratívne meetingy alebo nejaké rôzne typy školení. Potom v kultúre, napríklad v kultúre to môžu byť nejaké virtuálne výstavy alebo virtuálne prehliadky.